Ježíš jim vravel. Hovorím vám, syn nemôže nič robiť sám od seba. Robí len to, čo vidí robiť otca, čo robí otec. To robí podobne aj syn. Veď otec miluje syna a ukazuje mu všetko, čo sám robí. A ukáže mu ešte väčšie skutky, aby ste sa čudovali. Lebo ako otec kriesi mŕtvych a oživuje ich, tak aj syn oživuje, koho chce. A otec nikoho ani nesúdi. Ale všetok súd odovzdal synovi, aby si všetci ctili syna tak, ako si ctia otca. Kto si nectí syna, nectí si ani otca, ktorý ho poslal. A preto vám hovorím, kto počúva moje slovo a verí tomu, ktorý ma poslal, má večný život a nepôjde na súd, ale prešiel zo smrti do života. Hovorím vám, prichádza hodina. Tá hodina už nastala, keď mŕtvi počujú hlas Božieho syna a tí, čo ho počujú, budú žiť. Lebo ako otec má život sám v sebe, tak dal aj synovi, aby mal život sám v sebe. A dal mu aj moc súdiť, pretože je synom človeka. Nedívte sa tomu. Lebo prichádza hodina, keď všetci v hroboch počujú jeho hlas a výjdú. Tí, čo robili dobre, budú vzkriesení pre život a tí, čo páchali zlo, budú vzkriesení na odsúdenie. Ja nemôžem nič robiť sám od seba. Súdim, ako počujem. A môj súd je spravodlivý, lebo nehľadám svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Ak vydávam svedectvo o sebe len ja sám, moje svedectvo nie je pravdivé. Ale je tu niekto iný, čo o mne svedčí a vydáva o mne pravdivé svedectvo. Vy ste poslali poslov k Jánovi a on vydal svedectvo pravde. Lenže ja neprijímam svedectvo od človeka, ale toto hovorím preto, aby ste vy boli spasení. Ján bol lampa, ktorá horí a svieti. A vy ste sa chceli chvíľu veseliť v jeho svetle. Ja mám väčšie svedectvo, ako je Jánovo. Skutky, ktoré mi dal vykonať môj otec. Tieto skutky svedčia o mne, že ma poslal otec. A sám otec, ktorý ma poslal, vydal o mne svedectvo. Vy ste nikdy nepočuli jeho hlas, ani jeho tvár ste nevideli. A jeho slovo vo vás neostáva, lebo neveríte tomu, ktorého on poslal. Skúmate písma, lebo si myslíte, že v nich máte večný život a práve oni svedčia o mne, lenže vy nechcete prísť ku mne, aby ste mali život. Slávu od ľudí neprijímam, ale viem, k akým ľuďom patríte vy. Poznám vás a viem, že nemáte v sebe Božiu lásku. Hanba! Ja som prišiel v mene môjho otca a neprijímate ma. Keby prišiel niekto iný v svojom vlastnom mene, toho by ste prijali. Ako môžete veriť vy, ktorí sa navzájom oslavujete a nehľadáte slávu, ktorú dáva len Boh? Ako by ste mi mohli veriť? Nemyslíte si, že ja budem na vás u otca žalovať? Mojžiš, do ktorého vkladáte svoju nádej, na vás žaluje. Keby ste verili Mojžišovi, verili by ste aj mne, lebo on o mne písal. Ale ak neveríte tomu, čo on napísal, ako uveríte mojim slovám?